Obaja boli opustení. Musí ti byť zima. Neublížim ti. A smutný bez mami. Lukas je zvláštny. Rozpráva sa len s prírodou. Chlapec a orol. Nič iné nemám. Kačacia pečeň. To je pre ňo dobré. A ich výnimočné priateľstvo. Musíš rýchlo mávať krídlami. Ešte je príliš mladý. Musí sa mu vymeniť perie. Chytaj. Ktoré oboch naučí... Bol si rýchly, ale on bol rýchlejší. Vyletieť z hniezda. Áno, zvládol si to. Jean Reno. Je čas, Lukas. Abela musíš vrátiť do jeho sveta. V nádhernom príbehu o podmanivej sile hôr. Králi hôr. Na Jojke.